Pri Deep Lane facelifte sa pracuje s hlbokou vrstvou, ktorá sa nachádza medzi pokožkou a mimickými svalmi. Je to tukovo-väzivová vrstva, ktorá sa dvihne, odpojí sa od jej fixácie ku kosti a celá sa vyliftuje alebo dvihne sa hore. Ide o trvalý alebo veľmi dlhodobý efekt pri tomto type faceliftu a veľmi prirodzený efekt. Tvár vyzerá veľmi prirodzene po Deep Lane facelifte. Pri Deep Lane facelifte sa práve tá tukovo-väzivová vrstva odpája od väziv, ktoré ju fixujú ku spodine tváre. Pri tradičných metódach faceliftingu sa táto vrstva od týchto väziv neodpája. Pracuje sa ale s liftovaním samotnej tejto vrstvy. Výsledky takisto nie sú nejak zanedbateľné. Možno je výsledok krátkodobejší, ale pri niektorých klientkách je táto metóda takisto vhodná. Deep Lane facelift je vhodný prakticky pri akomkoľvek poklese tváre. Pri ňom sa urobí výrazný lifting tváre. Avšak niektoré staršie pacientky nie sú za výrazné zmeny svojej tváre, pretože sa obávajú, že si na novú tvár nebudú vedieť zvyknúť, aj keď výsledok je veľmi pekný. Preto prichádzajú s požiadavkou, že chcú vyliftovať len trochu alebo len nejako menej, ako sa dá urobiť pri tom Deep Lane facelifte. Vtedy môžeme zvoliť iný spôsob liftovania tváre, ktorý nerobí až taký efekt ako Deep Lane facelift, ale pacientky sú s týmto takisto spokojné. Pri Deep Lane facelifte ale vyzerá tvár veľmi prirodzene, výsledok je dlhodobý, jazvy sú veľmi nenápadné a aj samotná pleť alebo pokožka tváre vyzerá krajšie, keď sa práve urobí tento Deep Lane facelift. Je pravda, že pri Deep Lane facelifte je výsledok dlhodobejší, určite vydrží dlhšie ako keď sa vlastne robí facelift pri štandardných alebo nejakých iných metodách, ktoré nie sú tak invazívne. Samozrejme, Deep Lane facelift tým, že sa ide do hlbších štruktúr tváre, samotný výkon trvá dlhšie ako iné typy faceliftov, s tým je pacientka oboznámená pri konzultácii. Deep Lane facelift je možné urobiť ako v celkovej anestézii, tak v lokálnej anestézii alebo tzv. Analgosedácii, kedy pacient nemá plnú celkovú anestéziu. Ide o intraveznóznu, čiže vnútrožilové akoby tzv. Oblbnutie pacienta, kedy ten pacient vydrží niekoľko hodín bez toho, aby mu to vadilo, že sa niečo na ňom operuje. A operácia trvá individuálne, záleží od toho, že čo všetko sa vlastne pri tom Deep Lane facelifte robí. A čo sa týka rekonvalescencie, pacient vlastne, pokiaľ je v tej lokálnej anestézii alebo analgosedácii, tak odchádza hneď v ten deň domov po operácii so zabandážovanou hlavou, ktorá je vlastne zabandážovaná aj s takou vatovou mäkkou kompresiou, to znamená, že celá hlava je zabalená v obväze. Následne príde na kontrolu asi po týždni, keď sú všetky vlastne stehy v poriadku, keď operačné rany vyzerajú dobre, meníme túto veľkú bandáž za tzv. Ohlavku, to je taká ako elastická kukla, ktorá je trošku taká komfortnejšia. Tuto nechávame potom zhruba nejaký ďalší týždeň. No a po 2 týždňoch od operácie väčšinou vyberáme stehy, následne nutná starostlivosť o jazvy. Jazvy vyzrievajú samozrejme individuálne, ale je potrebné počítať so starostlivosťou o jazvy minimálne pol roka až rok, kým úplne pekne vyzrejú, kým sú nenápadné, ale nie je to nejako obmedzujúca táto starostlivosť, dá sa na nich potom dať na tie jazvičky make-up a prakticky nie je ani vidieť, že človek postúpil nejakú operáciu. S technikou Deep Lane faceliftu sú spojené rizika obdobné aj iným, povedzme, faceliftovým technikám. Aj keď metódy sú veľmi jemné, veľmi precízne, samozrejme je potrebné dávať pozor na všetky štruktúry tvárové, hlavne tvárové nervy, aby sa pri operácii nepoškodili, zastavovať veľmi precízne krvácanie, aby nedochádzalo ku nejakým veľkým modrinám.
Ale niekedy napriek tomu sa môže stať, že niektorý z tvarových nervov sa môže poškodiť alebo nie úplne prerušiť, ale vďaka tomu, že okolo tých nervov sa pohybujeme s nástrojmi, tak môže byť nejakým spôsobom akoby prechodne poškodený. Takže prechodne po operácii u niekoho sa môže objaviť nejaká asymetrická mimika tváre, ktorá je však dočasná. Väčšinou sa to vlastne potom vráti do pôvodného stavu, u niekoho za pár dní, u niekoho môže byť za pár týždňov. Bezprostredne po operácii, po facelifte alebo deep plane facelifte pacient vyzerá neprirodzene, s tým treba určite počítať. A pretože postupne tá tvár aj to jazvenie sadá, opuchy sa zmenšujú, takisto tie hematómy alebo modriny sa postupne vstrebávajú. Takže najskôr pacient dobre nevyzerá, ale potom si to postupne sadá. Zhruba možno, že po nejakých 3 týždňoch je pacient vhodný alebo je schopný ísť do spoločnosti bez toho, aby niečo si nejak výrazne všimla táto spoločnosť. No a výsledky sú dlhodobé. Tento typ faceliftu vydrží roky, desiatky rokov, 10-15 rokov určite. Pokiaľ je zdravý životný štýl a človek sa dobre stará o tú pleť, o jazvy, tak vydrží to naozaj veľmi dlho. Je veľmi potrebné dávať pozor, aby to človek pri liftovaní neprehnal, aby tá tvár nevyzerala príliš vytiahnutá a neprirodzená, aby stále vlastne spĺňala tie estetické zásady. Takže správny facelift je taký, ktorý nikto nepozná, že je urobený, ani najbližšie okolie. Mám aj pacientky, ktorých vlastná rodina alebo vlastná sestra, s ktorou sa povedzme nestretávajú pravidelne denne, tak si nevšimli, že boli na operácii faceliftu, len si všimli, že sa niečo udialo, pýtali sa pacientky, že čo urobila s tvárou, kde bola, akú kozmetiku napríklad nejakú lepšiu používa, ale nikoho nenapadlo opýtať sa jej na to, že či bola na nejaké operácie, to znamená, že nevšimli si ani jazvy, ani nejaké neprirodzené vytiahnutie tváre, tak to je vlastne znakom dobre urobeného faceliftu, že ho vlastne nie je vidieť. Najmä pri deep plane facelifte vyzerá aj samotná pokožka lepšie. Pravdepodobne je to tým vytiahnutím aj pokožky, okrem toho hlbokého bezjavového systému, ktorý sa vyťahuje pri facelifte. Takže celkovo tá tvár vyzerá mladistvejšie, ale samozrejme, ak sa žena, alebo to je muž, a to jedno môže byť aj muž, pretože muži chodia na tento typ zákrokov, pokiaľ sa roky o pleť nestarajú a prídu s veľmi poškodenou pleťou aj na ten facelift, poškodenou a spadnutou, tak síce facelift, hoci deep plane, vyrieši to spadnutie pleti, ale nevyrieši štruktúru tváre, takže môže vyzerať stále rovnako, akorát vytiahnuto. A to znamená, že potom je vhodné kombinovať deep plane facelift alebo akýkoľvek facelift aj s nejakým ďalším ošetrením pleti, aby tá samotná pleť vyzerala zdravo, sviežo, nejak opravená aj po tom facelifte. Väčšinou si deep plane facelift alebo akýkoľvek facelift, ale možno deep plane facelift zvlášť, vyžaduje korekciu nejakých ďalších častí tváre, pretože iné nedostatky vďaka deep plane faceliftu vyskočia možno viac. Takže objavia sa možno nejaké väčšie kruhy pod očami, ale potom už nepasuje napríklad veľký pokles hornej pery alebo ústnych kútikov. Takže určite je vhodné skombinovať pri tejto operácii aj nejaké ďalšie menšie zákroky na tvári, aby tá pleť celkovo pôsobila tak konzistentne a esteticky pekne. Štandardne, keď sa robí deep plane facelift, tak štandardne sa vyťahuje aj vlastne po stranách, takisto aj krk. Málo kedy sa to robí len tak, že by sa vytiahla iba tá tvár. Takže ono vždy sa čiastočne vytiahne aj krk po bokoch, ak sa robí deep plane facelift. A pokiaľ to nestačí, pokiaľ je krk veľmi poklesnutý alebo u niekoho je príliš veľa tuku ešte aj pod bradku alebo má veľmi veľké slinné žľazy, ktoré takisto urobia nejakú deformitu pod uhlom sánky, tak potom je potrebné urobiť ďalší prístup a skorigovať takisto aj krk. Ten ďalší prístup je v podbradku, skrytý v jazve alebo skrytý vo vráske, ktorá už aj tak je tam prirodzene prítomná. A dá sa urobiť tzv. Deep plane neck lift z tohto prístupu pod bradou, kedy sa pracuje s platizmou, to je sval, ktorý vytvára také
veľké ako keby pruhy na krku. Zároveň sa popri tom dá odstrániť tuk a rovnako ošetriť alebo zmenšiť tašný žľaz a tým pádom vieme získať alebo dosiahnuť ostrejšiu kontúru krku. Samozrejme je to individuálne, záleží to aj, že či sa to kombinuje s nejakými ďalšími metódami. Čím človek viac operuje, tak tým ten zákrok trvá kratšie samozrejme, takže priemerne možno 4 až 5 hodín môže trvať aj v kombinácii s krkom. Ja preferujem skôr lokálnu anestéziu alebo takzvanú tú analgosedáciu, ktorá je určite šetrnejšia voči celému telu a hlavne voči záťaži na mozog oproti celkovej anestézii. Čím dlhšia celková anestézia, tým väčšie rizika to prináša. Je to veľmi dobre pohodlne zvládnutelný zákrok aj v analgosedácii. Pokiaľ vykonávame deep line facelift v tzv. Analgosedácii, tak hospitalizácia nie je potrebná. Pacient ide po zákroku hneď domov, ideálne ak má ale doprovod, pretože môže byť trošku taký neúplne komfortný, ak by mali domov sám s hlavou zaviazanou a plus ešte po tom dlhodobom ležaní. Áno, určite áno, tento výkon trvá možno trošku dlhšie. Na Slovensku ešte stále nie je taký boom medzi mužmi, aby sa o túto operáciu zaujímali. Ale v nejakom malom percente objavujú sa aj muži a pokiaľ sú muži, tak sú väčšinou zo zahraničia.